Story.
rôzne stánky aj s mesom a s inými potravinami, s koláčmi a tak. A bolo vidno aj na tých mesách, že je to úplne o niečom inom, ako máme u nás v bežnom obchode. Napríklad na tých kuratách ste videli, ako majú peknú žltú farbu a že nemajú nejakú takú nadrozmernú veľkosť, nie sú niečím napustené a tá žltá farba pre niekoho môže evokovať niečo, ja neviem, nečerstvé alebo podobne, ale naopak, keď je to meso žlté, to kura, tak to znamená, že to kura bolo chované na kukurici a na oveľa prospešnejšej strave, než je tých veľkochovov bežné, takže tie najdrahšie, najkvalitnejšie kuratá sú vždy zverbené do žlta. No a v Pule sme našli aj jednu úplne sympatickú reštiku, kde sme si dali taký obrovský rybí tanier.
som nekúpila pre seba. A ja už som tento pila v Chorvátsku a chutí ako taký klasický pomarančový čusík. A čo sa týka dizajnu, tak je tu teda okrem palmy a rôznych rastlín aj dvaja pávy. A celkovo je to veľmi pekne vymyslené. Tu na tomto poli plameniaci dvaja. Tu je jeden, tu je druhý. A to sú teda pávy. A ešte tu mám jeden z tejto série. A to je jablkový. A tu sú taktiež. A to sú pociani. Takže jablko a okolo neho sú dva pociany a rastlinky v pozadí vzadu. Jablka. Tento jablkový som tiež už v Chorvátsku mala a ešte si ho nebudem otvárať, nechám si ho na potom. Ale čo sa týka chute, tak úplne v pohodičke, dobrý jablkový džús. No. Teraz mi tu zostali ešte dva nápoje. Jeden je botanika. Mala by to byť citrónovo-metová asi. Limón a menta asi teda. Nie je to po anglicky, len po chorvátsky. Ale ja myslím, že... Áno. Ďalšia destinácia, na ktorej sme sa potom presunuli, je dedina Tramale. A je to malá dedinka, kde sú také pláže, no tie sa mi veľmi nepáči, čo sa týka tých pláží. Samote úplne, kde není veľa ľudí. A tak my sme vyhľadávali takéto pláže a kúpali sme sa teda pri útesoch. Skončili sme na nuda pláži, teda nebola to oficiálne nuda pláž, ale množstvo oblečenia. Okolo tých ľudí to naznačovalo, že to bude niečo také, kde chodili miestni hlavne. Tam bol úplný pokoj, kľud, nikto tam nevykrikoval, nehrala tam žiadna hudba, proste len ticho, slnko, more. Tam to bolo fakt pekné. Odtiaľ sme boli dvakrát v meste, nie som si istá, či je to dedina alebo mesto, Crikvenica. To bolo vlastne kúsoček odtiaľ, možno nejakých 10 minút autom. A tam sme si dali tak nie na pozoru, čo som vám spomínala, tie mužle. A tam boli úplne, že najlepšie. Tam boli najlepšie, ale neviem, ako sa volá tá reštika, ale bolo to v centre, pri mori, pri prístave, takže tam to bolo úplne, že wow. A tam to celkom fičí turistami. Toto miesto, tam veľa tých obchodíkov so suvenírmi a
ale my sme primárne hľadali nejaké pokojné, kľudné miesto. Balkónik sme mali s krásnym výhľadom na more. A more sme mali úplný kúsok, takže ja sa z toho veľmi teším a veľmi som si oddychla. Poďme ochutnať teraz túto limonádu, ale ono je to tak natlakované, že keďže bolo veľmi teplo, keď sme šli naspäť a teraz som to mala v hladničke, takže mi to možno vybuchne, takže opatrne musím. Dobre, úspešne mi to nevybuchlo. Bazový sirup, ale taký bez cukru, bazový sirup, taký dietný, ale cítim tam veľa bubliniek, neviem, možno sa mi to aj pokazilo, ja neviem, ale nie, to asi nie, ale je to celkom fajn, ale nejako ma to asi neumúrilo akutne. Posledný nápoj, čo tu mám, sa volá Alm Tutler originál. Toto je pravdepodobne maďarské, lebo som to kúpila v Maďarsku na benzínke. Takže asi to nebude chorvátske, predpokladám, ale vôbec to nepoznám. Asi kamoš mi povedal, že by to mal byť nejaký jablkový mušt alebo proste jablkový džus nejaký. Vyzerá to, na obrázku sú takí dvaja zvláštne ľudia, vyzerajú trošku ako takí rakúsky ľudia s takým rakúskym krojom, ale ono to fakt asi bude maďarské. A už to tu vidím ostrie, takže to je rakúske. Bože, ja som to tak úžasne odhadla, bože. No, takže rakúsky nápoj nejaký, jablkový asi teda. No a čo by som vám ešte o tejto volenke povedala? No najväčší zážitok som jednoznačne mala z toho potápania, lebo som videla veľa tých rybiek. A to ma veľmi teší, vidieť ten podmorský život, to ticho, ten kľud. Som si tam, ako som povedala, veľmi dobre oddychla. Aj ja som si tam šla zabehať, alebo som si tak trochu zacvičila, takže je to úplne iný zážitok ísť behať pri mori a v takej krásnej prírode a ísť tu niekde do mesta, takže to som si taktiež veľmi užila. Bolo to super. A keďže sme boli teraz ešte asi od polovice júna sme boli približne, tak tam ešte nebolo ani toľko veľa ľudí, lebo tá sezóna trošičku až neskôr začína, až v júline, no začína aj sezóna už
mi chutí viac ako to predtým. Taktiež to není veľmi sladké. Že by som tam vyslovene cítila jablka, to asi nemôžem povedať. Trošku mi to pripomína zázvorový tonik Kinley. A taktiež je to bublinkový nápoj a je to celkom dobré. Toto sa mi dosť postáva. Ja neviem, že či to je len mojimi chuťovými pohárikmi, ale ja tam nejakú konkrétnu chuť, ktorú by som vedel pomenovať, necítim. Ale mi to chutí, takže akože ja som spokojná s týmto. Keď budem niekedy v Rakúsku alebo v Maďarsku alebo tak a uvidím to na pumpe, tak si to asi kúpim. Viem, že tam mali ešte aj že verziu bez cukru, ale to tu píšu, že toto je originál, tak keďže som to nepoznala, tak som chcela vyskúšať, ako chutí originál. No a to je vlastne z tých nápojov všetko. Kúpila som si samozrejme aj rôzne také keksíky v Chorvátsku, ale to už sme my, že polovicu z nich zjedli a tak, takže oficiálna chorvátska ochutnávka sa asi konať na tomto YouTube nebude. No a som ráda teda, že sa opäť vidíme tu na YouTube, lebo už som dlhšie nenahrala video. A pevne dúfam a verím, že sa vidíme opäť pri ďalšom relaxačnom ASMR videu. Majte sa krásne.